Ahoj, predstav sa. Ahoj, volám sa Martina Vlárska, mám 18 rokov a súťažím za Ivetvik Nitra. Ty si skončila veľmi úspešne zlatá. Ako sa cítiš? Zatiaľ mi to stále nedochádza, ale som veľmi šťastná a veľmi si to vážim, že som mohla stať tu a ešte to umiestnenie, tak som veľmi vďačná za to. Povedz nám, v akej kategórii si súťažila? Súťažila som v kategórii bikini fitness na 163 cm. Juniorka. Áno, juniorka. OK, ako si spokojná s cenami? S cenami som veľmi spokojná, ako aj so celým prístupom organizácie, aj s vedením, so všetkým. Toto je asi prvá súťaž, kde všetko prebehlo rýchlejšie, ako sa čakalo. A ja dúfam, že sa to stane aj mne niekedy. Povedz, ako dlho cvičíš? Cvičím zhruba 2,5 roka. S tým, že príprav na bikini fitness som začala toto leto. Dobre, ďalší príklad toho, že vlastne nestačí cvičiť pol roka, výborne. Ako vyzerá tvoj tréning? Môj tréning pred touto súťažou bol systémom 6+1 som cvičila, s tým, že som mala ráno kardio na lačno a ešte po tréningu 20 minút. Strava? Stravu, v počiatku som mala sacharidové vlny a potom asi mesiac, pár týždňov pred súťažou som mala 0 sacharidov a tam som mala jeden cheat day. Ešte pôjdeš súťažiť túto sezónu? Áno, chystám sa o 2 týždne na majstrovstvá Slovenska žien v Nitre 30. apríla. Nejaké veľké ambície životné v bikini fitness? Určite sa budem naďalej snažiť, aby som mala takéto umiestnenia čo najlepšie a verím, že sa moja snaha nejakým spôsobom vráti. Čo ideš jesť? Asi prvé, čo mi zbadám. A hlavne sa napijem, keďže aj včera bola súťaž, tak sme už dlho. Povedz mi tri veci, ktoré máš v tej taške, ktoré budeš jesť. Milka čokoláda, tribitka a pelandreky. Dúfam, že nám všetci zaplatíte za reklamu. Nemáte za čo. Dobre, púšťam ťa. Blahoželám ti za celý tým Islabs. Ďakujem za rozhovor. Čau. Ďakujem aj ja. Ďakujem pekne. Ahoj.